Progresívnu fanatičku, ktorá útočila na ľudí kladivami a búchala ich do hlav, odmietajú progresívci vydať na trestné stíhanie. Toto je pravá tvár progresívcov. Oni jednoducho akceptujú, že niekto kladivom zozadu napáda ľudí do hlavy, že vraj toto je prejav politického názoru. Takže preto sme aj my s Miňom Mazurekom navrhovali, aby bola Antifa zaradená na teroristickú organizáciu, na zoznam teroristických organizácií, presne ako to spravil Donald Trump. Pozrite sa, ako sa tešia, že môžu kryť zločincov a kriminálnikov. Oni sa tešia z toho, že žena, ktorá kladivom napadala ľudí zozadu na ulici, nepôjde sedieť za svoje trestné činy o jeden jediný hlas v plene Európskeho parlamentu. Toto je pravá tvár progresívcov, špinaví násilníci a teroristi. Toto je niečo brutálne. Imunita má slúžiť na výroky možno v Európskom parlamente, aby každý mohol hovoriť slobodne, čo potrebuje. Na to má slúžiť imunita, nie na to, aby sa kryli trestné činy a útoky kladivami na hlavy ľudí, tak ako to robia progresívci. Zapamätajte si ľudia toto hlasovanie. Toto je skutočná tvár špinavých progresívcov.